Po dvoch mesiacoch je prvé detské ihrisko v Devínskej otvorené pre verejnosť. Mestská časť od minulej nedele sprístupnila park Charkovská. No stále netreba zabúdať na dodržiavanie podmienok vydaných hlavným hygienikom. Tak v rámci opatrení krízového štábu na základe usmernenia hlavného hygienika, ktorý umožnil otvoriť detské ihriska za určitých striktných hygienických podmienok, krízový štáb Devínskej Novej Vsi celoplošne v podstate zakázal vstup na detské ihriska, alebo teda nehal ich uzatvorené. Okrem ihriska na Grbe, takzvaný oddychový park na Grbe, alebo teda park Charkovská, pretože to je momentálne v Devínskej jediné ihrisko a park zároveň, ktorý je uzamknutý, ktorý je k dispozícii obyvateľom v určitých prevádzkových hodinách, čiže vieme redukovať aj vstupy, vieme kontrolovať aj priebežne údržbu toho areálu. Nie je to otvorené miesto, to znamená, že nemôže sem kedykoľvek ktokoľvek vstúpiť. Je pod kamerou, to znamená, že celá prevádzka areálu je monitorovaná a vieme riadne zabezpečiť dezinfekciu, ako aj údržbu napríklad pieskoviska, čo je dosť podstatná súčasť tohto parku a detského ihriska. A hygienik nám dal jasné usmernenia, akým spôsobom má byť udržiavané detské ihrisko, pieskovisko, ale aj teda dotykové plochy. Toto dokážeme na tomto mieste za súčasnej situácie dokonale zvládnuť aj za pomoci kolegov z dobrovoľného hasičského zboru, aj za pomoci nášho miestneho komunálneho podniku Denova. Čiže pravidelné čistenie, máme správcu tohto areálu, ktorý priebežne kontroluje, či už hracie prvky, alebo teda stav dotykových ploch. Máme tu dezinfekciu, k dispozícii rukavice jednorázové, ak by rodičia potrebovali. Na tomto ihrisku dezinfikujeme látkou Dezanol. Je to látka, ktorá sa používa aj v potravinárstve, takže naozaj veľmi šetrná na ľudský organizmus. A vykonávame to práve v čase, keď je park zavretý. Najčastejšie to býva medzi 8 a 9 hodinou benzínovým alebo motorovým postrakovačom, ktorý je taký najefektívnejší v tomto smere. Maska zachytáva ešte také aerosol, čiže sa cíti bezpečne. Náročné na fyzičku to není, motorový postrekovač je celkom ľahký a praktický. Žiaľ, fontána nemôže fungovať, pretože je to veľmi rizikové miesto. Tá je spustená iba od uzavretia parku na určitý čas, aby teda ľudia v rámci prechádzky mali možnosť sa nielen pokochať, ale aby aj fontána mohla byť čiastočne v prevádzke, aby sme poprípade mali možnosť kontrolovať jej funkčnosť, aby sme ju už po ukončení týchto epidemiologických opatrení mohli spustiť naplno, aby ju obyvateľa, dúfam, že ju tento rok budú môcť využívať naplno aj s deťurencami, tak ako boli zvyknutí minulý rok. Mnohí obyvateľia sa ma pýtali, že prečo neotvoríme aj ostatné detské ihriska, alebo teda prečo rovnaký prístup nezvolíme tam. Ako som už povedal, dôležité je mať redukovaný vstup, teda prevádzkovú dobu jasne vyhradenú, čo na iných ihriskách je problém. Organizačne a finančne náročné udržiavať podľa tých usmernení všetky detské ihriska, všetky detské prvky. A verím, že to obyvateľia pochopia, pretože dezinfikovať pravidelne všetky hracie prvky, čistiť a preumývavať pieskoviska alebo dezinfikovať tie miesta alebo dať dezinfekciu na tie miesta pre obyvateľov, kontrolovať to dodržiavanie odstupov jednotlivých návštevníkov, to je nie že organizačne náročné, ale aj pri komunikácii s inými mestskými časťami a starostami je to doslova nemožné v týchto podmienkach. Samotná dezinfekcia trvá 20-30 minút a snažíme sa to robiť tesne pred otvorením, aby keď aj niekto by v okolí spal, predsa len to motorový stroje, tak by sme čo najmenej obťažovali občanov. Park na Grbe, alebo teda park Charkovská je otvorený spolu s detským ihriskom od 9 hodiny rannej do 9 hodiny večernej.